jedna celebrita a k nej štyria verní obdivovatelia. Celkovo 5 večerov plných dobrého jedla a často aj vyhrotených emócií. Uvidíte, čo všetko sú schopní urobiť fanúšikovia, aby zaujali svoju hviezdu. Sledujete show, ktorá odhaľuje zákulisie vzťahov. Vitajte pri Chutíš mi. Martina sa tento týždeň pekne vyfarbila. A nehovoríme len o očných tieňoch. Ďakujem pekne. Nespokojná stravníčka dala chalanom zabrať. Tebe to teda nechutí, hej? Nie. Tak akože to predjedlo, to bolo otrasné. Turčianska gurmánka má svoj štandard a odmieta ho podliezať. Ináč to meso je perfektné. V počiatku mi chutil, to perfektne spravil. No že potom, keď som sa dozvedela, čo tam dal, tak už radšej mi to nechutilo. Nešetrila dokonca ani svojho milovaného Kuba. Keď som vedela, to ani do úz nedám. No, to zase dopadlo. Deň čo deň sa Martinina mrzutosť stupňovala. Takýto obed, čo som dneska tu nás zažila, tak to bol katastrofálny. Najhoršie s chalanou obišiel posledný hostiteľ Bejus. Jeho zničila úplne za všetko. Keď sa drží vedľa receptov, tak bude chyba recepto. Ale keď sa drží vedľa seba, tak bude chyba v ňom. Zlé, Kubo, zlé a najhoršie. Tak vyšiel týždeň v Martininých orámovaných očiach. Ja to ani dosť? Tu máš tento, ale čo by si nedávala? Nedám ani Bohovi. Ja z tohto by som si nenavarila ani jedno jedlo. Ani jedno. Vášnivá a nespútaná, no zároveň aj krehká a zraniteľná. Jej zbrane sú tvrdého kalibru, originalita, zmysel pre detail a zmyselne orámovaný pohľad. To je farmárka Martina, Kleopatra z Turca. O jej priazeň tento týždeň už zabojoval Dušan, ukecaný týpek, ktorý si nikdy nedáva servítku pred ústa a najskôr hovorí, až potom premýšľa. Bude to práve on, kto očarí Martinu bezprostrednosťou, veselou povahou a poloňskými špagetami? Varechu do pozoru postavil aj stále pomerne známy spevák zo Superstar Jakub Petraník. Martina by si však mala dávať pozor. Tento chalan na oko s vyžarovaním romantického bohatiera s peknými očami a milým úsmevom je v skutočnosti pekný kvietok. Najskúsenejším a najstarším spomedzi uchádzačov o priazeň hviezdy zo severu je moderný spevák Tomáš Hafner. Svojou brisknosťou a vtipom dáva do kolien celý národ. Uvidíme, ako sa mu podarí načať srdce ženy, o ktorú sa tento týždeň bojuje. Štvoricu kuchárov očarených flitrovanou ikonou uzatvára tichá voda, ktorá ale brehy rozhodne vie obmyť poriadnými vlnami. Hudobník a producent Bejus pôsobí placho a nesmelo, no v skutočnosti presne vie, za čím ide a urobí všetko preto, aby to dostal. Martina už dlho túži po vkusnom tetovaní, avšak nemôže si ho dovoliť. Haf a Bejus sa ochotne podujali jej sen splniť. Vítaj tu v tetovacom štúdiu. Jak už je super kerkár, robí to už dlhé roky, takže máš tu fakt profíka. No. Toto je kreslo, kde sa usadíš a jak už ťa bude tetovať. No, na posmelenie by sme si dovolili jedného paňačka. Ďakujem veľmi pekne. Prichystám zápitok. Na zdravíčko. Na zdravie. A aby ste mi to dobre spravil? Určite. Pre Martinku som objednal bezbolestné ihly. No a keď to bude boleť, tak ja Jakuba nás zabil, pretože to nebolí. Pripravená? No, čo mám robiť? Jau? Ale to aj bolí. A obočie by si si nechcela dať vykarovať? Starostlivý Hafner by dal Martine aj modré z neba. Chce, aby jej oči hrali nielen farbami, ale aj šťastím. Martin, jeho oboče vytrhávali. Ušetríš za farby, sa nebeš. No. Maťka, učíme sa s tebou, vydrž to. Bude aj držková? Nie, bude kapusnica. Kapusnica, super. Opa, čau. Dobre, majte sa. Moju polku, ktorá ti patrí, už máš. Chalani nechali Martinu v bolesti samu. Intímnu chvíľu sa teda rozhodla využiť svojsky na drobný flirt. Budem spomínať na teba každý deň. Ja mám to ešte trošku. Ale ti to za chvíľu začne byť príjemné. Dobre, a to, čo máš mať na celý chrbát, to máš pripravené? Čo? Ty nevieš o tom? O čom? Lapajkovia Haf a Bejus Martine skutočne doprajú. Tetovačovi stihli zanechať aj doplnkové inštrukcie. My povedali, že ty si chceš dať poslednú večeru vytetovať. Tak to pod ramena, po rameno. Kto to povedal? Dobre, srandujem. Až to hotové. Ježišmaria. Super. Dobre, v pohode. Zvládli sme to dáko. Maťa odchádza z tetovacieho štúdia s nápisom, ktorý jej bude navždy pripomínať túto reláciu. Si to perfektne spravil. Ja som naozaj to nečakal, že tak... Super.
No. Perfektne spravíš, perfektne. Výborné, perfektne. O farmárke Martine hviezdy prezrádzajú, že je silná žena so zmyslom pre poriadok a spravodlivosť. Bijú sa v nej akoby dve osobnosti. Veselá a hravá mačička, pripravená zabávať sa na všetky spôsoby, a prísna a zodpovedná dáma. Ja kedy som naposledy plakala? Ježiš, ja neviem. Ja som akože Martina, Kleopatra z Martina, ako ma všetci volajú. A moje záujmy sú také, že tak mám rada zvieratka proste. A moje detičky v prvom rade, môj najväčší sen je, aby som mohla ísť na dovolenku. Do Benátok, to je môj sen celoživotný. Dnes je pre ňu podľa planét deň ako stvorený na bláznivé dobrodružstvá. Ustrážiť by si mala ale svoju výbušnosť. Vychýlený Jupiter totiž poukazuje na hašterivé tendencie. Podľa postavenia Titanok Saturnu je zrejmé, že vo svojom okolí má človeka so snahou škodiť jej. Preto pozor aj na hada na prsiach. U nás sa zmenilo to, keď som sa stala známa, že trošku ľudia, no, ma pristavujú, každá malé detičky, akože, že teta bola ste dobrá, alebo teta bola ste zlá, proste, to sa trošku zmenilo, no, aj Barborka v škole, že ho, tvoja mama je v televízore, alebo to tak. Tak žije sa mi tu perfektne, ja nemôžem povedať, susedov mám perfektných, tak všetko v pohode. Tu, keď vidíme na ulici, sa všetci poznáme. To je naozaj, Bratislava je veľké mesto, ale tam by som nepoznala nikoho asi, keď idem na ulici, to všetko cudzí ľudia, ale tu na to len vidím a všetci v pohode ľudia. Tak ten pocit je voľakedy taký aj dobrý a voľakedy aj zlý, pretože voľakedy, keď ide mi, to ide už aj písam Bohu na nervy, keď za mňou utekajú ľudia, že prosím vás jednu fotku, druhú fotku a no, a voľakedy aj dobrý. Dom je v pohode, je chlap, tak voľakto povie, tam si bola zlá, tam si bola dobrá, tak raz tak, no. Hovorím, 100 ľudí, 100 názorov. Tak ja poviem, že som najlepšia. A čo si druhý budú povedať, že som najhoršia, neviem. Tak ja som do kapusnice dávala dobré húby, čo sme boli tu na v hore nazbierať. Perfektne, neotraví sa nikto. Bola som každá žena rada. Ale ja myslím teraz ako takú tú, vieš, takú údenú klobásku. Len boli s touto, akože požičať si kukuricu na polišak. V prostredí, ako v tomto, sa mi hnusilo jesť trochu. Martina si svoje tajné recepty stráži a preto jedlo navarila ešte pred príchodom kamier. Ako však niekoľkokrát avizovala, meny sa bude niesť v znamení pomsty. Na realizáciu diabolského plánu má aj pomocníčku. Danielka moja, vieš čo, nemôžeme zabudnúť grísku spraviť Kupkovi. A máme vôbec grísu byť doma? Ja som teraz rozmýšľam. Ježiš, Dana, chyť, podávaj tie rožky tam. Teraz neviem, či mám grísu doma. No mňa šľak trafi. Maťa, nestraš. Taký dobrý nápad. No veď skús poriadne pošmátrať. Chyba, mám krupicu. Mám krupicu doma. Ja som sa uzľakla, čo Martine ale naozaj chýba, sa ukázalo pri príprave pred jedla. Ešte jedno kolíčko bude chýba. Ako si to teraz, ako to spravím? To na toto bude tvoje. Perfektne to vyšlo, len jedno kolíčko tam chýbalo. Na. Zapalíme chalanom aj sviečku. Som takú peknú boňavu kúpila. Daniela, tebe sa ktorý chalan najlepšie páči? Ktorý je romantik? Podľa mňa je najromantickejší, to je Jakubko. Kupko, tak ja som do kapusnice dávala dobré húby, čo sme boli tu na v hore nazbierať. Perfektne, neotraví sa nikto. Zemiačky, údené som pokúpila. A proste kapusnicu. A odstavíme kapustičku na chvíľku vedľa, budeme teraz pre Kupka variť. O Jakuba bude mimoriadne postarané. Pripravený má aj súkromný prípitok. Danka, mliečko. Kde si ho dala? Aha, tu je. Počkaj, ale toto mlieko nedaj, to druhé, lebo toto je Kubové. Babuľka moja, tak v riadničke. Tu na toto mlieko. Dúfam, že teraz oblím stôl, keď to budem otvárať. Danuľka, vyber prosím ťa masielko. Grísu nikdy v živote nedám do teplého mlieka, iba do chladného, lebo potom sa mi vždycky zrazí. To je krupica, no proste, ale ja to volám grísa. Ako my to máme po slovensky takéto názov, no, gríska. Gríska z nemeckého slova grís. Po slovensky krupica. Vieš, čo máš ty už robiť? Nie, že mi lišku vyhodíš. Teraz Kubu bude nadávať, ja som mu tam asi moc dala.
Čo mu dáme návrh? No... Kakao, no vedela by som mala, čemu to ozdobíme? Ja som dala nejaké ovocie. Na grísu ovocie? No. Čo si? Tak jeden voláčo jedno. Napríklad jednu jahodu alebo malinu. Ešte ja sa poznam, čo to nie je. Kečup tam dáme. Horká čokoláda. No, aj to môže nastruhať. Danka to mám s práškou. Danka sa snaží byť kreatívna. Jej pomoc ale docenená nie je. Áno. Hovorím, že to si... Chudera Danka môže snáď úplne za všetko. Dále, aj cukor zabla do boha do toho, dáš. Daj tam to trošku cukru. Cukor som zabla do toho, dáš. Asistentka chce aj tak dokázať, že na to má. Dnes jej ale karta nejde. Veľkú a malú. To je jedno, dávaj lišku. Nie z tých, to je pre chalanov. Akože toto iba špeciálny obed pre Kupka, ináč bude kapusnica a potom si dáme takú dobrú tortičku. Nastúpení ako štyria mušketieri čakajú chalani pred bránami Martinínho zámku. Odhodlaní na všetko a zatiaľ aj s úsmevom na perách. Ahojte, Kočice! Ako včera Hafner sľúbil, priniesol Danke pravý metalový darček. Danka, dávaj na TikTok. Danka, hento mám pre teba. Ježiš, to triko. Nalejem a môžeš pohovoriť. Poďte, moji zlatí, sa ponúknúť. Martinka, máš tu soflik. To boli nie. Takže toto je slúbené tričko pre Danku. Ja ti veľký ďakujem. Páči sa. Ďakujem to. Ale musíš si ho hneď aj obliec. Zase znova. Jasné. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdravie. Buchníme do seba. Na prázdno neprichádza ani Dušan. Prináša niečo ako dary s myšlienkou. Martinka, dovol, aby som ti dal túto fľašku vína. Priamo z ďalekého Šamorína. Tuto som počul, že Danka rada žužle, tak som ju donesol maršmalov, aby si si mohla zažužľať. Ďakujem. Veľmi si to užij. A toto mám pre decka, takéto... Dobre, ja si ďakujem veľmi pekne. Tak si to žužlite. Tu máš ty predcerku odo mňa. Ježiš, ďakujem veľmi pekne. Tebe, lebo tebe, ty máš rád všetko. Chalani majú z poľských adventných kalendárov naozaj snú radosť. A to už môžeme vyšerať, pozrite, koľko. Až ako nenáš ti zima? Áno, zima, keď dlho pijete, poďte už nukáračej. Poďme. Posledný nádych a vitajte v Martininom kráľovstve. Jak sa budeme boskávať, keď nám bude potom tá cibulka raziť z papulky? Neviem. Ja bez cibuly by som ani bola ani jeden deň. Ja keď som prišla sem ku Martinke, ja som to všetko robila. Ty biješ svojho muža tyčou? Lebo ty si mu už fakt jednu šupla tyčou raz. Ja neviem, podľa mňa toto celé vyplýva z alkáču. Ukážková večera je na stole a treba nahlas povedať vďaka komu. Danka sa definitívne rozhodla vystúpiť z Martinínho tieňa. Ja keď som prišla sem ku Martinke, ja som to všetko robila. Napríklad, predjedlo som robila ja, potom som umýla taniere, potom som dala zemiaky škrabala, ona dala kapustu, Martinka dala kapustu a to tretie jedlo som ja nerobila. Tak chalani, ja vás tu na srdečne vítam, že ste prišli do Martina všetky. Poďme si najprv pripiť toto naše amaretto. A poháre zasa do vzduchu. Vítanie s prípitkami je v podhaji skrátka posvetnou tradíciou. No poďme, chalani, tak poďme si dať. Danka, ty máš kde ten pohárik? Aha, tam máš, daj moja láska. Je, ti podám, Danka. Pohárik, páči sa? Danka. Ja, ty chceš piť? Zase. Šokujúce tento Dankin neuhasiteľný smet. Zdravie. Ďakujeme za pozvanie. Jasné. Čau. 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 Čau, Tomáško. Ahoj, Dani. Ahoj. No dajte si, budem prvá zepi. Martina dnes drží bontón. Dušanovi sa však žiadajú radikálnejšie zmeny. By som mal možnosť niečo zmeniť v tomto priestore, v tomto byte, tak by som asi tu do stredu dal nejakú strašnú bombu. Nehal by som to tu všetko odpáliť a postaviť na novo, lebo... Ono už to, tá bomba tu asi drbla, len bola slabá. Čo to je? To je trešťa pečeň a taká trošku obloha.
Mm-hmm. Okoštujte, no. Ale vieš, čo si trafila? Ja neznášam paprika. Čo môj? Neznášam papriku. To je jediné. Môžeš to znať? Danka, papaj. Jeho, ťa ty nemáš lyžičku. Danka, papa, rukami. Ručkami, Danka. Nemá problém. Nuž, robiť z Danky krotké zvieratko je naozaj smelá výzva. Martinka však neváha a zatieni ju svojou horúcou novinkou z pestrého života v Podháji. Ináč, toto je kukurica, čo tu na som prichystám, to je, som sama zavarala. Môžete okoštúvať, kľudne, chalani. Super, dám si to určite. To není kúpina, to je sama, ja to som robila. Ja mám chuť na takúto jednou. Kľudla som ma keďže žena rada. Ale ja myslím teraz ako takú tú, vieš, takú údenú. Je to pravda. Tak hovorím, na poli, kde nasadia, tam pestujem. Tu krádneš, alebo? Ja iba si požičiam z poľa. Skúsi tam dať jeden čips. Ja si to takto zmiešam. On si tu na sám robí toto. Ne, naozaj veľmi dobre s tým čipsom. Ono ti to tam dá takú zemiakovú prímu. Na prúce mu to spravíme tak, Danila. Čo povieš? Jedno hopke s čipsami. Taká chudia, som naozaj lyžičku ti zabudla dať. Nič, Danka, rúčkami však. Alebo ja ti požičam moju potom. Výborne. Uchaka na jednotku. Matinka, to predjedlo mne osobne asi najviac chutilo z tých všetkých chodov. Lebo to bolo asi, bolo to možno tým, že to bolo fakt primitívne, jednoduché, niečo z konzervy, čiže príprava nulová, stačí otvoriť, vysypať a ideme. Máš rada klobasu? Papáš klobasu? Klobasu má každá žena rada. Ale ja myslím teraz ako takú tú, vieš, takú údenú klobásku. Ale jasne, dobre to je. Áno. Ale je tomu zase, vieš čo, paradajku mám radšej. Lebo mne to nejde ako ženské jedlo klobása. Mne to moc k tomu nejde klobása, cibuľa, žena. Ja to mám rada, hovorím, s paradajkou proste tiež cibuľu k tomu. Mm-hmm. Ja bez cibuľu by som ani nebola ani jeden deň. Jaj. Cibuľa je zdravá, takže podľa mňa... Je... A táto to obchytala už odo mňa. Máme ešte pečivku? Danka, chod do špajze, dobre. Pohotové príkazy, ale aj citlivá starostlivosť. Naozaj sná Kleopatra. Viete, že aj ty ešte rošček? Ne? Ale na ty si mi nenajedená. Sa tak staráš o tú Danku. Ale však musím, moje chudiatko, bo ona furt je hladná. Viete, také dobré kamošky. To sa mi páči, takéto priateľstvo, aby sa mali pestovať. No chalani, ako? Čo poviete na to? Ja mám rád rešťu pečeň, super. Hej, a som sa natrafila na teba. No. Ja a tento? Ja s tým tiež nemám problém, tiež to mám rád. Som rada, lebo som pochutila, čo spravila. To si nejak sama pripravovala? Nie, to som kúpila. Jaj. Ťažko sa mi tu jedlo. Naozaj ťažko. Ja sa teším na hlavné jedlo. Ty sa môžeš tešiť na mliečko. Vieš, čo ja si dám? Kde mám to mlieko? Pre tebou. A tak áno, ale ja také klasické, vieš, z kravy. Vieš čo, Dana, daj mu to klasické mlieko, kde sme mu ho dali? Tam, ale to som chcela nechať na koniec, ale keď chcem mlieko. Treščia pečenia mlieko, to už sa nechytá ani Hafner. Prečo si zvolila práve toto? Tak ja som toto zvolila, pretože také klasické je, také klasické, no, lebo sa mi to, ja to mám tiež rada. Ale neviem, prečo som to zvolila. Neviem, sama. Dobre si zvolila. V prostredí, ako v tomto sa mi hnusilo jesť trochu. Už som si zvykol potom, už keď sme si dali to predjedlo a nejak som sa koncentroval na tú servítku a ten kúsok čistého taniera, tak to bolo v pohode. Dani, a ty robíš niečo povolaním? Ako máš nejakú prácu? No. Hej, čo? Upatvačku. Hej? A to sme aj sa tak rozprávali, nie? Je tu? A no, to tu? Máte, ja. Napríklad v tomto byte? Ja som si myslel, že ešte nerobíš učiteľku alebo niečo také. Ježiš, a kde ona učiteľka? Akého máš starého syna hlavne? 13 ročne, no. 13, takže... Ešte puberťak teraz ide teraz. Mala dosť tak neskoro, nie? To mala 33 roky. Ja sa vedela neskoro. Nekaj počujeme, moja láska. Potocho, ty už pod prato... A nemáš fotku manžela náhodou? Nemám. Nechcel by som vidieť, že... Jakého máš manžela? Jakubova dotieravosť už však dráždi aj mieru milovného Bejuza. Prečo, keď si sa tunak Jakubovi vyhrážala mliekom, že ho zabiješ mliekom, tak... V konečnom dôsledku aj tak zobe to isté, čo my. Tak nemôžem chudáčika chalona tak nechať, aby ma ohovára. No to by si on nikdy nedovolil, ale pre istotu radšej hop k najobľúbenejšej téme. Dobre to chutí. Mala som jednu fľašku, ešte som kúpila. Či, vieš, čo mi spravil? Rozbila sa mi, ma skoro fľašku. Juj, toľko smoly. Aká? To bola broskňová vodka. A taká bola... Paradná, reku. Ježiš, ty si ju ešte pila z tej zeme, či ty bola paradná? Čo, vieš, čo som počula? Že slanky, hej, no, presne, aby ste si vyšli tam dať. Jak no. Ťa vnímajú teraz túto susedia? Susedia, to je... To
aj dobrí susedia. Hej. Aj tie decka gangsterské, čo tu behajú. Ty sú v pohode, tiež? Všetko v pohode, no. My sme aj trošku nazierali do iných bytov. Bývajú tu síce Rómovia aj v okolí, ale vyzerajú byť oveľa čistotnejší, majú krajšie zariadené tie byty, majú krby doma, kúria si pekne drevom a majú to fakt, že čisté. Boli sme tu vedľa u suseda sa pozrieť a ja neviem, podľa mňa toto celé vyplýva z alkáču. Chalani, dajte si to pivo, otvorte. Ja tam tu na Tomášovi, lebo ja pivo nepijem. Nie, ja som tu zvedla sa štúčil. Ja si v klipkách tú amaretku zatiaľ. My som ešte nemáme zapreté. Ty si daj to pivo, lebo už nekopiť. Ja si ho určite dám, len ako musím trošku ešte vydržať. Ale nemusíš, dnes už naozaj nemáš čo stratiť. Jedine ak svoju najvernejšiu fanúšičku. Kam vlastne zmysla? Kde išla Danča? Umyte tanieriky. Jaj, a tebe keď tak je nejak zima, alebo čo? Že napríklad ti nefunguje kúrenie. Čo ťa zahreje? Chlap pod posteľ, že nepoposiel na chvôľa posteli. A túto ako niekde, kde to robíš? V izbe. Hej. Nie, že či máš akože sama izbu, alebo si s deckami? Nie, akože deti tam spia, ja tu naspám, to sa rozťahuje tento gauč. Podľa mňa to každé 3 mesiace nemalujú. Možno oni sa tak navzájom zmalujú úplne pod obraz Boží, ale... Oni tam majú svoj televízor. Napomínala som mu ja. A chytáš tú Jojku? Tak? No jasne, všetko. Čo tak najviac kúkate v televízii, keď pozeráte televíziu? Tak ja väčšinou, keď pozerám Panelák, televíziu... Panelák? Ale... Nie, mi je DVDčka. Ja tam mám DVDčko a skoro 100. No videl som, ja no. Videl. Máš nejaký najobľúbenejší film? Moje najobľúbenejšie filmy sú horory. Nej? Napríklad, jaký? Hady v lietadle, kde si ich dala? Neskoro. Jakub už prichádza s nebezpečnou myšlienkou. Môžem sa ísť pozrieť na DVDčko? Ja som také videl v Afrike predávať. To máš niekade, ono, si doniesla to z Olomouci? Keď som ja zdedila ako peniaze po mojom otcovi, keď mi zomrel, tak som si to kúpila, to mám na pamiatky. Ale tak toto? Čo to? No. Čo tam chceš? To je na čo video. Je? Pozrite sa. Ukáž. Ježiš, čo ako? To je? Ale tieto to som dala asi aj muselo aj cenzúra. VHS-ka? Ale nie, to je pretože... Ale ináče video už nemá, sa mi dopracovalo. Hržíchy minulosti, hržíšne období pro John... Ale vieš čo, tebe netreba už čítať toľko. Aj, aj, aj. Na tebe, Dana, skolaj to. Lebo všetko tu vyťahnu. No čo, ja mám v počítači porno. Asi sa neteším z dnešného večera. Bol to pre mňa skôr taký nepríjemný zážitok. Píte, chalani. Ideme na druhé. Čak keď nepijete, ešte tam je pred tými. Pijeme. Jakubovi ide na sladký likér slinka. Hafner však tomuto výrazne ženskému moku horlivo odoláva. Ja to nevypijem, ale... Prečo? Mne nejde amaretto moc. Boha. Papu, čo si ty zrobil? Ja som východňar, ja prosím. No dobre, tak teraz ja ti to vrátim. Aj deje. Ježiš, je to mlieka, a Tomi, a čo takto nápoj básnikov? Tak víno. Ja mám pivko, v pohode som. Ináč, ale už nemá čiapku, keď si si všimla, on všetky si dal dole čiapku. Konečne, a ty si daj dole. Takže keď máš dobre vlasy. On je blondiak vlastne, on má takú ofinku jak Elvis. On tak to hodí, len to tak šupne dozadu na ducho. Somáru. Ja som... Tak na zdravie. Na zdravie, na zdravie. To riadne plné. Na to, že to je amaretto, pijeme toho hodne. Danka je podľa mňa len taká loutka, lokálna, spitina zrejme. A neviem, aký je medzi nimi dvoma vzťah, ale asi ich určite spája podľa mňa chlast. Jakubka, ahoj. Ahoj, čau, ja už som tu dlhšie, ale... Danka, vieš, čo to máš na tom tričku vôbec? Jaké postavičky, alebo čo no to máš? No to je Tomáškovi... Konečne mi dal nejaký dar, Vlado. Konečne. A manžel sa nebude hnevať, že to nejaký iný muž obdaroval? Život čo to je... zabije? Ty jeho? No ty čo, zase? Ty piješ svojho muža fakt, tyčou? Lebo ty si mu už fakt jednu šupla tyčou raz. Aspoň, Dana neklá. To je pravda. Dana neklá. To je pravda. Dana. Že áno. Pozri, jak sa červená. Tak si... Tak, ešte trochu podiškurujte na ústrednú tému a ona sa hneď a zaraz osmelí. Ja si myslím, že vydržím možno trošku dlhšie, hej? Ale ja nepijem rýchlo. Mne alkohol nejak extra nechutí, iba zo pár kúskov. Ale tak dám si. Východňari sú proste takí, že my si dáme tak akože... Tebe chutí viacej mliečko, hej? Hej, s alkoholom. Jedno s druhým. Čo sú dneska takí tichí, títo dvaja? Ja neviem. Tak sme na návšteve, musíme sa slušne chovať. Ale čo ty tu, to kecajú. Čo tu máme húkať? Sú omámení.
čím? Atmosférou. No v Bratislave sa pije tiež normálne. Tak najväčšie peklo z toho celého bol asi ten púšik v celom byte. Plus samozrejme okolité vychytávky na meter štvorcový. Tu pripadajú asi 3 koberce, 4 plíšaky, jedna maketa lodi s hodinkami, nejaká bižutéria, svetielka, 40 malých kinder vajíčkových postavičiek a nejaké nezmyselné popolníky s logom kúpele Piešťany alebo podobné veci. No akože keď sme si trošku vypili, tak to vyhrala zase ako nik v živote Danka. Danka vždy vypije všetko. Tá vypije, čo má. Lepšiu kamarátku už Martina nenájde. Popije, popapá a k tomu všetkému aj ostro vtipne zaglosuje na tému predjedlo. Že sa nevarilo, ale len vylúplo z konzervy, nevadí. Martina vie perfektne variť. To jedlo bolo prvýkrát, no to predjedlo bolo perfektné. Tá tešia pečeň, to s cibulkou. A to, no, náražovať je tiež pekne. Čo to je? To je griska. Ale ako to ideš teraz servírovať? Bána, ty si... Múchy tu lietajú. V Martine vám žijú múchy v zime. Chalani, už ste si našli v jedle múchu niekedy? Ja som všetko sama varila. Iba tá herečka, ona sa ukazuje, že ona vie variť akože. Denela sa musí na mne vie navariť. Teraz vás pomoknem kapusničkou. Tak to, najprv tanieriky vám rozdám. Umyté sú všetky. A Daniela, neviem, kde je tá Daniela. Tak dlho. A nestíham všetko. Aj. Ty máš aké chudé nožičky. Veď chudne, ti nepočúvaš, čo hovorí. Kde si? Naka, kde si, prosím ťa? Ak sa páči, tu máš ty, lebo ty si nenajdená, tebe dám prvej. Zhrnca to budeme jesť, ono. Ty nebudeš nič jesť toto. A prichádza toľko avizovaná Martinina pomsta Jakubovi. A bude sladká, studená a s hrčkami. O, keď ja chcel. Konec sa páči. Čo to je? To je griska. Čo to je? Píre s orechami? Tak sa volá kamošov pes. Ja som chcela inak spraviť halušky s brinzou. Tomuto Kupkovi, lenže mi to nevyšlo, bo ja to neviem robiť, prísam bohu halušky s brinzou. A to ma najviac mrzí, aby mal radosť. Ja fakt nebudem na tú kapustnicu? No neviem, ako ma nahnieva. Toto by som si mohol na dezert nechať. Už tak si to nechaj, ja ti dám aj kapustnicu s Milakom. A... Ježiš, ty máš ako privilegia. Tá griska vyzerala ako zemiaková kaša. S blátom, alebo s niečím takým. Ale ako to ideš teraz servírovať? Bána, ty si... Múchy tu lietajú. V Martine vám žijú múchy v zime. Martina má strašne veľa času na skrášľovanie seba. Samej maľuje sa, ale z plesnivú stenu, z ktorej vyrastá mach. A žije tam 10 pavúkov a lietajú tu múchy, tak proste nevie sa zobrať a nevie natreť 4 steny, v ktorých žije. Hlavne medzi nimi žijú jej deti, ktoré podľa mňa žijú v absolútne nezdravom prostredí. To bola krúpiže, kráša pre... A ty už čuš. Hotová prezima. Ježiš, ty si zlatá tiež. Ďakujem ti. Ani to jedlo mi nechutilo. Zjedol som trošku viac tej kapusnice v posteľom, pretože som bol hladný. A... popravde som čakal, že tu bude cítiť. Počul som, že tu trošku cítiť tú zatuchlinu, ale čakal som takú nejakú takú príjemnú chatovú alebo niečo také. My máme totiž to chatu a tam je tak vždy príjemná atmosféra a tam vždy tak príjemne to drevo a všetko, ale tuto je trošku skôr asi o niečom inom. Chalani, už ste si našli v jedle múchu niekedy? Že normálna múcha, živá, plávajúca? Muchu nie, ale všelijaké objekty som ja už ponachádzal sa z šparatka, zuby. Ty si mal zub. Ríšku si zober. Ale nechce sa mi to rozoberať. Fú, sa to jaký zub to bol, ktorý? Aspoň povedz. Prasačí zub. A Daniel sa takisto zub zlomil, tento čo váril. Ale prísam, bohu. Na tom rezni, Dani? No. Na tom rezni sa ti zlomil zub, taký tvrdý bol ten rezeň. Tiež nadala. Tak ale to nebolo. Moje poja, to máš kláno. Stomatologický problém. Chalani, dajte si vianočnú kapusnicu. Čo to je tu za mesko, prosím ťa? Nechci vedieť. Šunka. To bol ten múrko, čo tu behá. Neboj sa, nie je to pes. Ja si myslím, že ja som dobrá, viem. Akože vo varení?
Hovorím toto, kapusnica, čo je výborná. Áno, výborná. Hej. Pejus, pohode? Pohode. Kapusnica bola takej divnej konzistencie. Bola v nej použitá zlá klobása a mala takú nevýraznú, neurčitú chuť. Veľmi pripomínala tie lacné kapusnice, ktoré dostanete v hociakých druhotriedných takých nejakých vývarovniach. Ja si väčšinou dávam do kapusnice smotanu. No, to som už počula, ale ja to nemám rada. Mazinka, dala si do toho aj kyanid? A to je opäť téma pre Danku. Pohmíri sa, ožije a spokojom hada číhajúceho v tráve začne nenápadne vyzvedať pre svoj diabolský plán. A chutí vám to? Chutí. No, si bola... Teba nechutí, aj tak nepovedia. Keby si ju mala ohodnotiť známkou, tak ako, čo by si jedala? Jednotka, Ježiško. Ježiško si chcela povedať. Povedala s Ježiškom, ale to je jedno. A z Ježiška. Za túto úžasnú a tragickú večeru by som dal asi 1 bod z 10 a okamžite bežím do nejaké najbližšie reštiky. A Zinka, tu máte blízko Martinské hole, že? No. Boli ste niekedy hore? Sa pozrieť. Teraz som bol na Tučerietkách. Aj hríby sú odtiaľto z okolia? Hríby chodíme zase do našho hrabovca tam zbierať. Ale vyznáte sa hríby. Nebojte sa, neotravujte sa, chalani. To bolo naozaj presvedčivé a v Danke ďalej ožívajú driemajúce vášne. Stále viac pozornosti strháva na seba. Šípi, že by to v prípade Hafnera mohlo byť dnes alebo nikdy. Máme sa napýtať, hola čo? A to sa toto zaujúbila. Dani, ale počkaj, najprv mi odpovedaj na otázku, hey. A potom kľudne... Ona sa Tomáša spomínala. Iskra, no čo si sa ho chcela spýtať? Že, ľubí sa tie matiky jedlo? Ja by som to ohodnotil na jedničku veľmi dobre. No ja to neviem povedať, lebo pretože ja som Vatikom stále a ona keby nezavolala mňa, ja neviem, ako by to dopadlo. Ja som všetko sama varila. Iba tá herečka, ona sa ukazuje, že ona vie variť, akože jedna vlastne musí na mňa vie navariť. Šalát ja som chcela robiť, aj ten rezen, že chalani idú Vianoce a ja to nechcem zase, aby som furt to isté jedla. Keď sme dojedli tú kapustnicu, som videl ako Danka Somáru zobrala všetky tie kapustnice, alebo jak by som to nazval, tú nepodarenú polievku a drbala ju psovi do lopaty, ktorý žere z lopaty a ona mu to tam proste liala, že na žer a ešte mu to liala na hlavu, tú kapustnicu, že je, tomu psíkovi to stekalo po hlave a ešte to musel jesť, čiže to je otrasné, mi strašne ľúto toho psíka. Čo si si pre nás prichystala, ešte nejakú špecialitu, takú miestnu, alebo? Máte perfektné, ešte pripravené, dopapkajte sa chalani moji, pivka si dajte, vína si dajte, máte všetko Martinka, prichystané. Martinka, tu sa podáva aj nealko? Kapusnicu tiež milujem, to bolo s hubami. Chalani, teraz vám ponúknem tortu, ako dezert. Piekla si sama, pozerám. Jakub, nepatrí sa dámam skákať na otlak. Martinka, nenechaj sa tým zajačikom zaskočiť. Nebudem teraz rozoberať toto piekol, hlavne, že vás ponúkujem. Danka, chytom moja láska. Martinka, jak Danka, si prežila to tetovanie? Ježiš, to tetovanie, to bolo perfektné. Hej, nebolelo? Nie, ja som myslela, že to bude viacej boli. Danka, krajej. Kaš? Čo to tam máš napísané? Chutíš mi, srdiečko, wow. Chutíš mi. Chutíš mi! Wow! Chutíš jej! Dani, a ty by si si dala tetovanie? Ja nie. A možka, ale dala by si si šokovite. Ježiš, to sa nosí. To sa nosí. A kde by si si dala? A kde by si si dala? Keby náhodou si si musela. Keby náhodou, takže to znamená, že asi tu. A čo na prsia? Na kraje tú tortu, som vedela, ako to... No. Na prsia by si si dala? A čo by si si tam dala? Ja by som dala lásku. Pravda, ani fľaša rumu alebo kotva by neboli zlé. Aj sám Hafner tuší väčší potenciál. Aký motív by sa jej hodil na tetovanie? Keby sa hodil iba chcem sex. Danka má divný život. Ty máš nejaký akože recept na to, aby to bolo... Somáru. Čo si robíš? Ja neviem, to... Počkaj, ja počkaj, no. To bol ten vrchný. Ja neviem. Ona, jesem ťa chudáček, on za to nemôže. On je takisto trošku v zlej škole, no, preradil ho kvôli tomu, no, že trošku nemá, nechcem to vyjadrovať tak tomu. A jej muž je taký istý trošku,
takisto sa tomu nechcem vyjadrovať. Ale ináč aj doma nenavári, ona si nič. Na zdravie máme čo piť, alebo... Máme však vínko, máme. Môže, zase máte malo toho. Ja mám, ja mám. Počúvate ma, chlapci, ty nemáš. No. Ja nechcem... Aké máte... Chcem sa opýtať do kamery, že aké máte názor na mňa? Daj to mať. Podľa mňa si pohodová baba. Není mi hej ľúto, ale keby som ja bola na sociálke, tak ten syn by už pri nej nebol. To mám poviem na rovinu. Ten syn, ja som bola s ňou. Jednu pizzu mu kúpila na raňajky a povedala, Paťo, tu na to máš aj do večera a musíš im to vydržať. No tak ja som jej to ešte dohovárala, ale to sa nerobí. Počúma ty, pí, uletený. Uletený, pí. Nepripomínaš nové baby z mojej partie. Aké? Okay. Kamarátky, okay. Presne. Okay. Také uvoľnené, no, bezprostredné. No však jasné. Škáč. A ty si aj taký filozof trochu. Mm-hmm. Tu na vonku si dáhne pred moju braničku a spí, lebo ja by som v živote núka nechcela. Keby to bola naozaj moja mama, tak by vám povedala, že sa dočúrala u nej. Posteli. No, prísam bol za to, že ona mňa potopila s týmto, že ja neviem variť takéto sprostosti, tak ja ju teraz takisto potopím. Isté, že? Veď je to hlavne tvoja show. Čo na tom, že hostia budú jesť rukami? Tá tortička, čo si upiekla, bude o to chutnejšia. Podaj vidličky, prosím ťa. Ja môžem povedať toľko, že ja veľmi rada tancujem hudobky. Fakt? Prosím, daj. Dana, ty si ma zase. On ti povedal vidličku už podávať za hudlom. Nevadí, som už zaužadala trošku. Príde domov a začne muža byť tyčou. Proste. Ja som ľutujem, Jano, prísam bol, keď môžem povedať do kamery. Jano, ja ťa ľutujem, že ju neúdáš. Bíš a hneď do basy. To Janovi odkazujem. Máte všetci tie vidličky aspoň? Danka nemá. Danka netreba už nič. Danka zás bude s rukami? A tebe moje zlatúčky, toto dávam. Ježiš, toto ale ja milujem. Tako, ja som vedela. Toto ja milujem. To je najviac. Bože, Daniela. Dnes to normálne dám asi namiesto toho dezertu. To môžeš aj mne trošky picniť. Ale ty si picni sám, to je moje. Jakub je teda v hygienickom bezpečí. Hafner toľko šťastia nemá a svojrázne okomentuje tento nepríjemný fakt. Dezert postrašený Dankyným angel dustom a nechtami mi tiež asi moc nechutil. Po toľkých prísadách opantá Jakuba ošiaľ. Ty máš kapra vo vani. Ja by som chcel vidieť, akože, aký je. Ježiš Maria. No a čo mám? Danka, pusu ti dá? Som s ním vidíš. No, okay. Ukáž nám iba názorne, nezabíjaj ho, že ja ho zabíjaš. Robíš. Keď vyskočí, tak bude ešte listu. Ja ho sem, kľudne. No určite nie. Je u pohariky. Čo to je? Fenka? Víš to, pozri sa. Čo to je? Fenka alebo suka? Každému, čo jeho jest. Jakuba zaujíma pohlavie, Hafner je zase divý po krvi. Jak ho zabíjaš? Chceli ste ho? On mi skočí teraz na mňa. No. Ježiš, chuďatko. No a ako ho zabíjaš teda? Tak teraz nie, zabíjaš. Ale názorne. Nám to vysvetlí, mne to nebolo jasné. Ja prechytím, rozťahnem a je po ňom. Myslím si, že práve vďaka tejto návšteve som pochopil, prečo sa Martinka správa tak, ako sa správa, prečo je Danka taká, ako je a prečo si občas spríjemňa chvíľa alkoholom. Danka, ty si taká hviezda, choď od data. Je moja torta. Nevadí, choď od naspäť do oddychu. Choď, Danka, no keď si taká hviezda. Máte, dajú radšej, ty Danka je ožeravá. No choď, pusinku. Ten desert, to bola torta. Ja tiež... Ja mám síce rada sladkosti, ale viac miliem také slané jedlá, také tyčinky. Chalani moji, si všetci zlatí, ja vás mám tak rada, lenže iba jeden musí vyhrať. A teraz to je strašne ťažké rozhodovanie. Tento fešák mi spravil najkrajšie, čo som mohla mať. Tento mi perfektne, tento ma opil, poviem. Zrazu. Tento na lodi, to sa mi najviac páčilo. No a teraz vyberem si koho. Ináč Tominko, ten mal strašne pekne to spravené. On to mal najkrajšie spravené. Keby som to mohla rozdeliť, tak keď to sa nedá. Tak ale ja myslím, že Kupko môj, teba si vyberiem. Ó, ty si... Ďakujem. Jak nečakané. V rámci tých zážitkov, ktoré som tu dnes zažil,
tak vďaka ním som aj v sekunde, možno v dvoch, možno v troch, zabudol na to, že som dostal nejakú kartu. A pusa nebude napríklad? Tak sme si zahali. Ale pusa na pusu. Absolútny víťaz je teda známy. Ostatní chalani sa tvária, že mu doprajú. No očividne sa tiež rozhodli, že si tento okamih pekne zlízne. Ale Radku, ideme si na hneď. Pusu. A jazyk. Víťaz, nevíťaz, okúsiť horúce bosky chcú aj ostatní. Ďakujem ti aj ja. Ďakujem ešte raz naozaj. Nemá za to. Za polstenie. Za... Martina sa cíti previnilo voči Hafnerovi. No čo, srdco nerozkážeš. Nehnevaj sa na tebou. Ja sa vôbec nemám sa prečo hnevať. Niky. Ja tiež chcem poďakovať. A mne to ináče Danielka kázala, že mám jeho nehať vyhrať. Danielka je super. No prosím, kam až všade siahajú chápadlá tejto ženy? Ja. Ďakujem ti za tieto strávené dni, čo sme mohli spolu stráviť. Pre mňa osobne to bola veľká švanda. Ďakujem. Odchádzam odtiaľto asi s tým, že trošku smrdím, si myslím. Martinine outfity sa síce vždy ligocú jedna radosť, o jej domácnosti sa to ale rozhodne povedať nedá. Ako hostka bola mimoriadne kritická a chalani aj preto očakávali, že pripraví ukážkový večer. Z podhája však odchádzali znechutení. Na jej adresu pustili poriadne tvrdé slová a nevedeli sa dočkať, kedy budú môcť z turčianskej chalúbky zdúchnuť. Ako predjedlo sa v Martininom domčeku podávala treščia pečeň ozdobená zeleninou. Príprava tohto pokrmu je absolútne jednoduchá a zvládne ju naozaj takmer ktokoľvek. Na tanier najlepšie umytý dáme odkvapkanú treščiu pečeň z konzervy. Obložíme ju na pásiky nakrájenou paprikou a podávame s čerstvým pečivom. Počas celého týždňa sa Martina odvolávala na svoju exkluzívnu martinskú kapustnicu. Rodinný recept si dokonca natoľko stráži, že nebola ochotná ukázať jej prípravu ani na kameru. Podľa vône a finálnej vizuálnej podoby však odhadujeme, že na prípravu použila kyslú kapustu, zemiaky a klobásu. Hudobník Bejus sa domnieva, že na výnimočnosti tejto chuti sa podpísala aj špeciálna ingrediencia – bravčové patky. Jakuba čakal u Martiny vlastný hlavný chod – grízka. Pod týmto názvom sa skrýva klasická krupicová kaša s kakaom. Farmárka tak chcela spevákovi oplatiť jeho meny, zostavené z mliečných produktov. Severská pomstiteľka pripravila sladkú pochúťku úplne štandardne. V teplom mlieku rozmiešala 5 lyžíc detskej krupice, trochu masla a cukru. Na záver to ešte obsypte kakaom a už len zohnať hlavného superstáristu. S dezertom si dnešná kuchárka veľa námahy nedala. Napriek tomu, na orechovú tortičku spod hájských potravín bola hrdá, ako by ju sama piekla. Pri nákupe si dajte pozor na dobu spotreby. Maťa stavila na úplnú jednoduchosť, my odporúčame servírovať napríklad so šľahačkou alebo zmrzlinou. Určite je pre mňa sexy, keď chlap vie variť. Cítim sa jak debil, keď som v kuchyni. Myslíš, že toto bude Martinke chutiť? Ja neviem, tak keď už z toho nebude preháňať. Ja som zjedol aj tú časť, kde bol ten chlop padnutý. Ja by som si aj prdol. Takýto týždeň by som kľudne ešte zopakoval aj viackrát. Chcem ísť domov.